Kedy budeme natáčať? Natáčame. OK, tak zales. Takže ahoj ľudia, moje meno je Lopsky a dneska vítam nového videa a toto video je také malé info, ako ste si už mohli prečítať, lebo pôjdem do tábora. Dneska je nedeľa a od pondelka až do piatka budem v tábore, ale nebojte, pokúsim sa natočiť nejaké videá. Okay. Všetko budem písať do takého malého zošitka, čo sme tam zažili a tak, budem vám to potom hovoriť a poviem vám, v ktorý určitý čas budem chodiť domov. V ktorý čas budem tam chodiť a o ktorý sem. Tak ja idem preto. Takže môj mikrofón. Teraz ste papier. Inak, takže budeme tam chodiť. Je mi spadol mikrofón. Nie, teraz som spadla ja. OK, počkajte chvíľku. OK, už to mám zrekonštruované. Dobre, ďakujem. Môžem si teraz ja hovoriť? Takže ahoj, ja som Mici. A toto je a vítam vás u nového videa. No už si tu vezmi. Mici. OK, takže tam budem chodiť o 15:30 do 16:00 hod. Takže tak tam budem chodiť. Pondelok, útorok, štvrtok, piatok. A v stredu tam pôjdem o 16:00 hod. Na autobusovej zastávke. OK, tak teraz neviem, kto ma bude brať. Lebo tam je napísané, že ma môže brať iba buď sa ma prevezme rodič, alebo osoba staršia 18 rokov. Takže teraz fakt neviem, kto si ma bude si ma fakt brať, lebo ja nemám 18. Lebo to je tábor taký divný. Oh yeah, bitch. A toto info je, že ešte budeme mať kanál. Ešte mám jeden kanál s LPS Ilanou. Videa tam začnú chodiť. Ja ešte urobím na to upútavku. A Ilana aj s Ilanou. No a nebudem vám hovoriť, jak sa to volá, to bude v tej upútavke, keď tá upútavka bude s Ilanou, tak dúfam, že si niečo z tohto vezmete. Prepáčte, ale možno nebudú vychádzať videá. Možno hej, možno nie. Uvidím, a toto video je, a dúfam, že mi teda v útorok, myslela si tento útorok, lebo sa tariel. Myslela si tento útok, čo je? Čo bude? Dúfam, že hej. Moje pekné sluchátka. Ukážte sa doka. Oh yeah. No nehľubí. OK, teraz som na chvíľu nerozprávala, lebo počúvam pesničku. No, tak pesnička. Teraz som to musela vypnúť. Takže dúfam, že si myslela tento útok.
lebo ja už to proste nevydržím. Ak neviete, o čom rozprávam, čo teda neviete, tak som požičala lupostárie môjho jazvečíka. Prečo som taká? A teda poviem vám, že ho fakt nevymieniam, lebo ako som mohla napísať, čomu ste určite nerozumeli, lebo moja gramatika a ja nie sme dobrí kamarádi. Takže dúfam, že Lopostyle to teda myslel na tento útok. A inak od toho jazvečíka nevymieniam, lebo je dosť, pre mňa je vzácný. A čierna to patrí ku mne. Ja som sa a inak dal som sa ostrihať, ale na čo vám to bude? Keby ste ma videli niekedy v normále. Inak tak mne sa rozštiepali vlasy. A teraz sami ešte raz budem musieť zajsť ku kaderničke, lebo to ma mama ostrihala. Viem, že niektorým to nebude príjemné, ale ja ti to ukázať nebudem. Toto je tak príjemné sa s tými vlasami. Padajú vlasy. Moje vlasočky. No, vlastne tam naspäť. Ja som dosť divný človek. Tak to vám poviem. Blbý mikrofón. Takže to bolo z tohto videa všetko a ahoj. Takže fakt sa vám budem omlúvať, že nebudú vychádzať videá, ale ja ako budem na tom tábore, tak tam možno natočím nejaké video. Tak ahoj.